Ahoj, čo robíš vo svojom voľnom čase? No, chodím von s kamarátmi a hrávame športy alebo niečo tak, volejbal, basketbal alebo len tak von. Máš pocit, že v tvojom meste je dosť zariadení na to, aby si mohla rozvíjať toto svoje hobby? Nemyslím si, lebo je tu len pár nových ihrík na škole, kde sa nemôže chodiť mimo dozoru napríklad a tak, takže nie. Kebyže môžeš, čo by si na tom zmenila? No, dala by som postaviť nejaké ihriska alebo aspoň opraviť niektoré, lebo ten betón je dosť zlom stave, na trave sa len basketbal hrať nedá. Ako dlho už športuješ? Pár rokov. Hrala si niekedy aj za školu alebo profesionálne? 3 mesiace som chodila na tréningy, takže nehrávala som iba tak. Čo je dobré na tom, keď športuješ? Je to úžasný pocit, hlavne potom a po úspechoch nejakých, keď sa vypracujem, keď vidím, že sa zlepšujem. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ahoj. Nemáš za čo, ahoj.